Výborný pocit, som veľmi rada, keď vidím týchto mladých žiakov, jak sa tešia, jak s radosťou držia golfové palice. A videla som ich dokonca na hrysku Tatranskej Lomnici a veľmi dobre im to išlo, sú to ozaj talenty a treba len trénovať, tak som veľmi rada, že toto mini ihrisko je otvorené a musím dodatočne ešte poďakovať zriadovateľke gymnázia, pretože je to náročné vybudovať takéto niečo a všetkým, ktorí sa o to pričinili. Takisto spomeniem spoločnosť Golfovo Jutun, ktorá sa zúčastnila na niektorých našich podujatiach a podporuje takisto mládež a zavedenie golfu do škôl a do života. Takže všetkým ďakujem a žiakom želám, aby tu sa im darilo. Jednak vidieť žiaka svojho vystupovať, keď prišiel na školu a bol ešte malý a ten talent sme s ním objavili, jednak vidieť vás tu všetky a jednak vidieť to, že tá škola naozaj existuje a má svoje miesto a pevné miesto. A vidieť zase novú generáciu mladých golfistov a niečo nové, pretože našim zámerom je naozaj čo najviac detí ku golfu, k tejto prekrásnej hre pritiahnuť a čo najnižší pre nezaťažujúci finančných nákladov. Takže pocit úžasný, ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem. Pocit je vždy výborný, hlavne sme podporovaní takými ľuďmi, ak sú okolo nás, všetkým pani inžinierky Gašparovičovej, pani Chademovej a vôbec všetkých, ktorí sa toho zúčastňujú. Musím tu vysloviť poďakovanie ministerstvu školstva, ktoré nás podporuje v tomto úsilí. A len pre potešenie budú tento mesiac sa zúčastníme kongresu EGA, kde budeme referovať aj o týchto krokoch, lebo EGA samotná podporuje veľmi rozvoj detského golfu a juniorského golfu. Som veľmi rada, že na prvom školskom dvore sa otvoril takýto mini golfový areál a želám, aby ozaj bol využitý, aby všetci žiaci, študenti, ktorí majú záujem o túto hru, si tu mohli skúsiť golf, naučiť sa základy a verím, že nás budú, tak ako sme to otvorili tu, nasledovať aj ďalšie školy, školské dvory, kde si takéto niečo zriadia. Takže nech sa im darí a nech sa tu vychovávajú noví reprezentanti budúci v golfe. Práve toto zariadenie sa